Kedy? Hej, tento kokos a hej v tej štapici. Čo má tu na hlave? No čo vypadni? Jebe si vás poňahávanie. Lukáš, povedz im niečo. A nejaký rok, ktorý dochchári kúčiť vedení. Teba nie. Ty prestan, lebo keď niekto príde a ujebe ti, tak budeš vidieť, no. Majtaj! Prestan ma trenu, ujebem ti kokos jeden sprostý. A čo? Čo robí te staré babie zle? A čo ujebe? Akurát tak ty nám ujebe. No. Aj, tak to ja vás mám rád. Ja vás mám rád. No, ty heky ma nevidíš. Preto ja vidím dobre. Meter do piče 20 a chodíš. Wow! Prestaňte, lebo tu sa dívajú ľudia na vás. A kde máš špiona? Ja tam takto špiona, že ťa šlak trafí, kokos jeden pojebaný, hnusný. Komu nám tak je? No ale, prečo mi robia zle? Tebe neublíži, neboj. Sem pozrite. Akože ma nejaká hra. A ty nechod. Ja jemu chcem niečo povedať. No daj Nie mu tebe. odrečne, daj mu odrečne. Nechostne, týkaj kritieš nejakú. Bože môj! No že... Dávaj jasne, že? A ty čo chodíš? Tento. Smrdí. Ty smrdíš, ty. To má jeden. No sa, nech tam pôjdu za chvíľu policajci. Kde máš špiona? Ideme potom.